Čaute ľudia, zdraví vás Falkens pri dielu z GTA 3. Je to ďalší diel. Mám tu takúto peknú cenu. To je skin. A teraz si ideme dať Chity BB. To je cheat na lietanie, čiže Chity BB. Všetko s malým. Len pre oznámenie. Tak s týmto tam určite nedoletí. Ale že je pekná, pozerajte. Up. Oh je. Tak s týmto tiež ne, s týmto tiež. Ako to tu nejde porádné auto, no vidíte, Infernusík nám tu dá. Ne, to není Infernus. Ale podoba sa na ňo. To ste si asi všimli. To je Esperanto. Teraz pozerajte. Už ani tak ľahko nezabrzdíte. Ste si mohli všimnúť. Čiže ešte raz to skúsime. Uí. A uí. To prečo je nejde lietať? A ja už viem, máme pomalé autíško. S týmto tam asi ťažko, že vyletíme, čo? Ja si zoberiem najrychlejšie auto, čo tu ide. Alebo toto patrí do tých najpomalších. Ako zlietne to ale na extrémne krátku chvíľu. Čiže shit. Tak. A gun. You want knowledge? Banshee jumping. Enjoy, my brethren. Esperanto. Na tomto autičku ani nechcem ísť veľmi rýchlo. Lebo to zlietne vám tak rýchlo, že to si ani neuvedomíte. Wow. Upozornenie. Toto auto je rýchle. Neverte si ho, keď neviete na GTA 3 riadiť. Keď máte San Andreasko, kľudne si ho vezmite. Iné v San Andreasku je toto auto tiež a je okupírované z GTA 3. Autorské práva neplatili, keďže to robili tí istí vyrábatelia. Ale napríklad cheat na ňo, ten si museli zaplatiť autorské práva, keď ho nerobilo to GTA 3. No proste GTAčko. Čakať. To po chvíľke zmizne, to si nevšimajte. Sorry za toto. Shit. A zrušiť.